Slovenskí politici sú trochu ako Pokémoni. Vyzerajú smiešne, nie je z nich skoro žiaden úžitok, bojujú medzi sebou a často nie je rozumieť, čo vlastne hovoria. Musíš sa s tým vysporiadať s úsmevom, asi ako vždy v živote sa musíš vysporiadať. Rovnako ako Pokémoni, aj politici prechádzajú vývojovými štádiami. Z obľúbeného Pikachu sa môže stať silnejší Raichu. Raichu! Pikachu! Pichu! A zo sociálneho demokrata, ktorý priniesol prechod na euro, sa môže stať hosť v podcastoch Daného Kolára. Dnešné pozvanie prijal pán doktor Robert Fico. Ďakujem pekne. Si predstav, aká znepokojená z toho musí byť Monika Beňová. Ale vraj, keď Fico postaví prvý koncentrák, tak to bude pre ňu definitívne červená čiara. Fakt, že už naozaj. Musíme o tom diskutovať minimálne. No, fakt skúste. A my si zatiaľ ukážeme, ako sa v čase menili naši politickí lídri. V čom sa zlepšili, v čom zhoršili a v čom zostali rovnako na... Piču! Takže, pika pika, poďme na to. Marian začínal pred 10 rokmi ako neohrozený vodca všetkých utláčaných Slovákov a ochránca slovenských tradícií. Po chvíľu príde čas, keď spravodlivosť, naša národná spravodlivosť príde na celé Slovensko, aj na južné územia. V Rožňave toto robiť nebudete, vy hajzli p***ni. Natáčajte to, prosím vás. Kurva fašistická banda. Áno, ľudia, zatnite ma. Zatnite ma. Z Rožňavy ho takto krásne hnali, ale v Bystrici z neho spravili župana a v 2016 to dotiahol až do parlamentu. A všetci sa z toho... Všetkých to prekvapilo. Vrátane samotných Kotlebovcov, ktorí doslova stratili reč. Môžem sa vám poslanec spýtať, že prečo ste išli do parlamentu so zbraňou? Nemôžete mi to povedať? V tom čase vznikla koalícia Smeru, Mostu, SNS a siete ako tzv. Hrádza proti extrémizmu. Hrádza proti extrémizmu. S Ficom a s Dankom. A však to aj tak dopadlo. Ako ukrajinská kachovka. Ale tak to bolo dávno, keď ešte extrémizmus nebol mainstream a Kotleba mal ambície. Raz tej vláde budeme. No, čas našťastie ukázal, že? Veru nie. Za tie roky sa toho veľa zmenilo a Marianovi prestala ísť karta. Napríklad tradičná rodina sa mu rozpadla a zostala mu len tradičná medicína. Do polky Bromhexín, do zvyšku vodku, zabral len trošku. Čurak. Majovi zostala ešte aj tradičná fixácia na obskúrne fašistické symboly, ktorá sa mu škaredo vypomstila. Po Milanovi Mazurekovi totiž ide už o druhého pre extrémizmus právoplatne odsúdeného poslanca. Podľa prokurátora je preto na mieste zaoberať sa rozpustením celej strany Mariana Kotlebu. Na súde tvrdil, že šeky sú len obyčajná náhoda, že tak im to proste vyšlo. A že vôbec ako môže byť nejaké číslo symbolom? A všetko to tvrdil v rúšku s nápisom 1984. Keby mu došlo, že rúško bez mekčenia je Rusko, možno by si ho aj nasadil normálne. Súd uznal Kotlebu vinným, chlapec prišiel o poslanecký mandát a jeho strana má dnes menej percent ako jabokrati. A to je už čo povedať. Z hrdého protisystémového bojovníka sa tak stala len karikatúra samého seba, ktorému sa v eurobankovkách zjavujú démoni a vážne ho berú akurát tak... Sliepky, zajace. A že to má Marian fakt nahnuté, dokazuje, že musí jazdiť na Volge. Lebo len takéto hnusné auto vás spoľahlivo ochráni pred LGBT. Na druhej strane, to je asi prvý slovenský putinofil, ktorý fakt jazdí na ruskom aute, takže... R-E-S-T-E-C-P! Ale s Marianom to vlastne dopadlo super. Nácek, ktorý sa hrabal do vysokej politiky, sa dnes hrabe v Kuríne. A ide mu to rovnako dobre. Ono veľmi by vám pomohlo, keby ste mali funkčné hrable, nejako ja, takéto rozbité, ale... Na to, že sme tu v takýchto provizorných podmienkach, tak je to pohode. Rešpekt si zaslúži skôr Milan Uhrík. Včas dokázal zdrhnúť z potápajúceho sa hákového krížnika Kotleba a založil si vlastnú neofašistickú stranu. Hnutie Republika. S vlasmi na hlave, bez manchesterového saka a v národných farbách namiesto žabacej zelenej. Jediné, čo si z LSNS Uhrík zobral,
bol Mazurek. Takže takto by sa mala podľa nás robiť národná politika, hrdo, slušne, dôstojne, aby to malo úroveň. No hej, úroveň minimálne jedného Milana z duo Milany už celkom dobre poznáme. Ale Aláh už Mazureka snáď sexuálne nepriťahuje, takže Republika sa tvári ako štandardná strana. A funguje to. Podľa prieskumov majú parlament istý. A keď budú mať šťastie, a my smolu, tak oni v tej vláde naozaj budú. Pán predseda, ďakujem pekne. Ďakujem. Uhrík totiž fakt zamakal. Pamätáte si ešte toho nesmelého mladíka, ktorý sa nevedel vyjadriť k holokaustu, lebo nie je historik? Všetci to odsudzujú. Prečo to nepoviete vy? Pretože nie som historik a neviem, aké boli historické okolnosti. Tak to je už minulosť. Dnes sa vie vyjadriť kúplne všetkému. Všade je pretláčaná západná kultúra, americké filmy, hudba. Dnes som prišiel podporiť protest slovenských poľnohospodárov do Bruselu, ktorí protestujú proti obnoveniu dovozu ukrajinskej pšenice, ktorý sa má začať zhruba o 2 týždne. Dobrý deň. Dovolte mi upriamiť pozornosť na schválené zdražovanie benzínu a plynu. A ja sa pýtam, čo toto znamená, o čom toto svedčí? No to je úplne jasné. To znamená, že keď človek vypadne do civilizovanej Európy, tak sa mu hneď rozšíria obzory. Uhrík to dotiahol až do Bruselu. A v europoslaneckom kresle za europoslanecký plat sa na skazenú úniu nadáva najlepšie. Nikto v Európe nemá k totalite bližšie ako práve táto liberálna, progresívna lavica tu v Bruseli. Chudák Milan. Musí to byť hrozné prežívať v tom liberálno-progresívno-ľavicovo-totalitnom brlohu, kde platia aj ľuďom, čo nič nerobia. No a potom sa čudujú, že prečo európska ekonomika upadá. Ale ani ten europlat nemusíme závidieť. Podľa toho, koľko má republika billboardov, 88% uhríkovho platu ide reklamným agentúram. Slováci sme od rodu, slovenskému národu, nebude z nás ani jeden nikdy na škodu. Uhrík ukázal, že sa v politike orientuje lepšie ako Kotleba, ale orientácia v priestore je stále problém. Po krývaní netrafil ani na správny pomník. Zamierte na severovýchod. Otočte sa. Otočte sa. Našťastie na ruskú ambasádu Milan trafí aj so zavretými očami. Aj keď teda tie jeho fotky odtiaľ sú také, že tu držím pohár a čakám, kým ma oslovia, aby som vybavil mier. Tu som pred nejakými vlajkami, s ktorými vediem dialog o vojne. Tu som na schodoch, kurôčik od dohody, že Ukrajina sa vzdá všetkého. V porovnaní s Kotlebom je Uhrík o mnoho vyspelejšia generácia, taký Naci Pro. Má viac funkcií, krajší dizajn a robí aj lepšie fotky. Stále je to však rovnaký faško, ako keď sedel v lavici s Kotlebom. Smer je náš, jeden z našich úhlavných politických nepriateľov. Podľa mňa osobne je to polomafiánska strana, ktorá zložila Slovensko na kolena. A myslím si, že nenájdem asi inú stranu, voči ktorej cítim väčší odpor. Sorry, beriem späť. Nie rovnaký. Tuto nastala zmena. Pán predseda, ďakujem pekne. Ďakujem. Reklamným agentúram dal okrem Uhríka zarobiť aj Richard Sulík, ktorý si najal českého reklamného mága. Marek Prchal robil 10 rokov kampaň Babišovi a po nevydarených voľbách prchol na Slovensko. Lebo keď zvládol prehrať voľby Babišovi, tak prečo by to nezvládol aj pri SAS? Teda Saske. Sme Saska. Sme odborníci. Sme bojovníci za slobodu. Sme zodpovední, skúsení a sme pripravení. Áno, sú pripravení. Zmenili názov, logo a farbu si tam dali takú, že ju môžu použiť na miesto reflexnej vesty. Ale hlavne, Saska ide vraj meniť hru. Čo znie možno fajn v angličtine, ale taký game changer sa môže rýchlo zmeniť na deal breaker. Čo hovorí? Ja mu nerozumiem! Hlavne keď v kampani a programe idete riešiť veci, ktoré akoby vypadli z programu určeného pre takého trochu menej liberálneho voliča. Európska únia zakázala predaj aut so spaľovacím motorom už od roku 2035. Saska je proti? Áno, že si o 12 rokov už nekúpite novú oktávku a v TDIčku, to je presne to, čo treba urgentne riešiť. Horšie je snáď už len to, že si tú oktávku nebudete môcť vykešovať ako za Mečiara, ale pekne zaplatiť z účtu. Počkať, právo platiť kešom v ústave. Sa mi zdá, že to som už niekde videl. Bojíte sa, že raz niekto zakáže mince a bankovky? Boris Kolár chce právo na hotovosť zakotviť priamo v ústave. Na svojej strane má viacerých politikov. Ďalší hovoria skôr o predvolebnom strašení na úrovni konšpiračnej teórie. No jasné, Boris bol v týchto pretekoch v populizme rýchlejší. Ale nevadí. Čo má Saska na 100% ako prvá, je možnosť zbiť ich kandidátov.
Why? A čo ja viem? Tak to majú aj na billboardoch. Chudák. Kto vie, čím si to ten Krúpa zaslúžil? Ale je to asi jediná novinka, lebo okrem nového obalu je to stará Saska so starým Sulíkom, ktorý je stále rovnaký slon v porceláne. My sme proti ilegálnej migrácii, zásadne. Rišo, proti ilegálnej migrácii už netreba byť nijako, lebo, no vieš, je ilegálna. To je ako byť proti lúpežným prepadnutiam. Môže sa tým chváliť, ale vieš ako. Zbytočné! Zbytočné, ako keď chcel pred 12 rokmi Sulík stopnúť Euroval. Euroval bol aj tak prijatý a dnes už nikto nevie, čo to vlastne bolo a prečo to bolo na hovno. A za odmenu sme mali potom ďalších 8 rokov Fico vlády. Teraz Saska rieši spaľovacie motory a papierové peniaze. Pritom po posledných rokoch vládnutia by možno mohli uvažovať, či by ten Euroval nemalo mať aj Slovensko. Nemám príjemne. Ale tak aspoň Rišo je zahojený. Ak Saska neprelezie do parlamentu, môže sa živiť ako turistický sprievodca treťotriedných celebrít. Poďte si koľko chcete, ale dúfam, že chápete, že keď vy budete chcieť fotku s nimi, že to nejde, lebo je tu 1000 ľudí. Alebo ako barman. Dnes treba vypiť pár. A teraz si dáme taký vedomostný kvíz. Kto je autorom tohto výroku? Organizovanie fóra Globsec v Bratislave je pozitívne zviditeľnenie Slovenska. Každý, kto sa zaujíma o otázky bezpečnosti a spolupráce v Európe alebo na celom svete, musí uznať, že je to veľký diplomatický úspech Slovenskej republiky. Po A. Zuzana Čaputová, po B. George Soros, po C. Robert Fico, po D. Bill Gates. A správna odpoveď je... Robert Fico! Áno, dnes to vyzerá neuveriteľne, ale bol to fakt Robo. Ten Globsec nielenže chválil, ale dokonca tam sám vystupoval. Excellencies, ladies and gentlemen, I have accepted with a pleasure the opportunity to make an opening address at the Globsec Forum. Ale to bolo pred 10 rokmi. Dnes je Globsec len nejaká šaškáraň mimovládnych organizácií a hlavne zlých Američanov a ich agentky. Len preto, lebo je tu konferencia mimovládnej organizácie, ktorá má 3 dni, ale my budeme mať hranice cez vnútorné kontroly skomplikované počnúť 24. májom až do 8. júna. Nevídané, ale presne to je rukopis prezidentky Čaputovej. No ale to je klasický Fico. Ten dokáže poprieť sám seba lusknutím prsta. Takto. Keby bol naozaj Pokémon, tak Fikachu by vyzeral ako niečo, čo má zadok spojený s ústami. Ale túto superschopnosť mal Robo vždy. Keď sa predávajú zbrane do Sýrie, kde môžu skončiť aj u teroristov, tak... Zbraň je normálny biznisový produkt. Keď nepredáme my, predá niekto iný. Keď ich posielame na Ukrajinu, aby sa Ukrajina mohla brániť voči ruskej agresii, tak zase... Môj plán je okamžite pristúpiť k prímeriu. A keď je prímerie, potom už ďalšie zasielanie zbraní nemá žiadny zmysel. No to je zlaté. Škoda, že tento svoj plán neadresoval aj Rusom. No ale poďme ďalej. Pred 10 rokmi bol Fico za rozširovanie NATO. A dnes je to jeho nepriateľ. Teda ďalší. Lebo NATO mu vraj chce zmanipulovať voličov. Už NATO ide organizovať kampaň v lete, aby sa voliči Smeru nejako otočili a snáď povedali, že áno, my sme tiež za posielanie zbraní na Ukrajinu. No ale to je fakt drzosť, že manipulovať voličov Smeru. To môže robiť jedine Smer. A zavolali si na to aj posilu. Šéf Smeru si k téme prizval novú odborníčku na zahraničnú politiku, ktorá pôsobila u Štefana Harabina. Počkaj. Odborníčka od Harabina? Akože odborníčku na čo? Pri ukrajinskom prezidentovi hovorí o zeleného nacizme a Putinové dobyvačné chúďky s tisícmi mŕtvych ukrajinských civilistov označuje ako boj proti nacizmu. Aha, to je vlastne Ľuboš Blaha. Len v kostýme a s dlhšími vlasmi. Ale tak nebudeme nikoho súdiť. Je 21. storočie a aj žena môže byť blboš. No ale takto to dopadá, keď lovíte voliča v rovnakom rybníku ako kotleba s uhríkom. Extrémistický volič si pýta extrémistickú kampaň. A keďže je konkurencia veľká, treba byť najlepší. A vy dobre viete, že sme majstri v populizme, keď teda chceme byť. No veď to, že vieme. Fico by si pokojne aj omotal hlavu Arafatkou, sadol do Toyoty pick-up za guľomet a pridal sa k ISIS, keby mu to hodilo ďalších voličov. Preto aj ten najblbší nápad je v kampani povolený. Minulý týždeň Fikaču navrhol, aby sa mimovládky, ktoré dostanú peniaze zo zahraničia, označovali ako zahraničný agent.
a všetkých to strašne pobúrilo. People who say that Mr. Fico has been saying that he knows better. Mr. Fico signed a deal for F-16s for $1.6 billion. Was he an American agent when he did that? Of course not. Ale to len preto, lebo si nepamätajú, že presne to isté navrhoval Marián Kotleba už pred 7 rokmi. Všetci vieme, že Robo kradne. Nápady. Ale od Kotlebu? To je teda úroveň. Lepšie by mafián ako plagiátor, ale to už je druhá vec. No vidíš, Robo. Nakoniec si zvládol jedno aj druhé. Lebo prispôsobivejšieho politika u nás fakt nemáme. Fico dokáže do obeda hejtovať USA a po obede na americkej ambasáde vyžierať chlebičky. Keď sa s americkým veľvyslancom stretne prezidentka, tak dostáva pokyny. Ale keď sa s ním stretne on, tak ho rešpektujú aj na západe. Po tomto sa už naštval možno aj Blboš. Vás, povedzte to za mňa. Je to americká! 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 Našťastie sú stále politici, ktorí zostávajú rovnakí a vždy sa dá na nich spoľahnúť. To je motivácia moja 13 rokov v politike. Áno, Igor Matovič. 13 rokov v politike, z toho väčšinu času v opozícii. Odkiaľ vláde poriadne znepríjemňoval život. Organizoval protivládne demonstrácie, tlačil protificovské trička a milionárom zabavoval vily. Toto je majetok Slovenskej republiky, je to majetok náš. Symbolicky si ho označíme a ver mi, Ján Počiatek, že raz o tento majetok prídeš. No, stále čakáme. Ak bude Počiatková vila raz zoštátnená, mohlo by tam byť napríklad múzeum nesplnených sľubov. V každom prípade aj toto Matovičovi vyhralo voľby. No a kým pred voľbami nevynechal príležitosť kopnúť si do vlády, tak po voľbách tiež. To je vyslovene, robiť dve veci naraz, toto je vyslovene neslušné, čo teraz robíte. Viete, ja som taký neslušnejší niekedy. Ale veď netreba byť taký skromný. Robiť zle vláde z opozície, to vie každý. Ale keď kydáte na vládu z premiérskeho kresla, tak je vidno, že to robíte fakt od srdca. Si zapamätáme túto vládu, že proste sa nám vytratila nejak vzájomne, nejaká vzájomná slušnosť v tom vládnutí. Na začiatku Matovičovej kariéry mu chcela vylepiť len Anča. Prišla ku mne, opýtala sa, donesla mi tam noviny a článok, teda, ktorý som písal teda cez víkend do schránok. A ukázala mi ho teda, že či som to písal ja, že keď som podpísaný, ja som to písal ja. A že teda, že či ona je pre mňa Ančou. A že keď som napísal, tak asi áno. Fuk, a už aj to bolo. Normálne vám dala facku, hej? No, takú peknú, takú spagruky. Jednu spagruky by mu dnes dali viacerí. Hlavne tí, čo verili, že ho naozaj trápi korupcia. Lebo dnes ho trápia úplne iné veci. Jednoducho zabraníme akejkoľvek LGBTI plus XYZ propagande. Nadšenie pre boj s korupciou síce vyprchalo, ale chuť rozoštvávať tá Igorovi zostala. Tak chce falať chuť o mne. Áno. Jeho heslo je nenápadnosť, jeho tempo je pasívne a jeho zbrane sú jámky v lícach, drahé obleky a nerozhodnutý volič. A takýto zdravým sedliackým rozumom dosiahnutý kompromis je to najlepšie riešenie pre Slovensko. A najlepšie riešenie pre Peťa je zjavne zostať nemastný, neslaný. Pele sa k slovu dostal, keď vymenil na poste predsedu parlamentu Paľa Pašku. Inak vtedy vyzeral takto. Minister školstva, šéf informatizácie, predseda parlamentu a keď už to nešlo inak, tak aj premiér. Ja keby som mal tú právomoc a tú moc, tak ja urobím to také harakiri, len by sa tak prášilo. Keby som mal takú moc, toto povedal v roku 2019 ako premiér. Ja už fakt neviem, kto by mohol mať väčšiu moc než predseda vlády. Hambite sa! Funkcia mu len tak spadla k lakovkám, lebo ho verejnosť zo Smeru poznala najmenej a zdalo sa, že Peťo môže v Smere pomôcť voličom padnúť do jamiek levových. Ja mám zodpovednú zmenu a lepší život pre nás všetkých ponúkam. Peter Pellegrini 2020. Zodpovedná zmena. Namiesto zodpovednej zmeny však Peťo nakoniec urobil kariérnu zmenu a začal úplne od znova. S úplne tými istými ľuďmi. Čo je to za zmenu, keď popri mne takmer všetci 21 rokov stáli? V tomto má Robo pravdu, ale zdá sa, že to nevadí. Hlasu sa darí a jeho predseda sa cíti ako roková hviezda. Na sneme legendary Hlasu sa ale stala zaujímavá vec a síce Hlas sa voči Smeru vyhradil. Hlas odmietne spoluprácu so stranami,
ktorých politika je postavená na nenávisti, extrémizme a neofašizme. A rovnako odmietame aj spoluprácu so subjektami, ktoré s týmito stranami úzko spolupracujú a snažia sa o ich politickú akceptáciu. Na Peťa, ktorý aj na otázku, či si dá kečup alebo horčicu, odpovedá áno. Je toto celkom slušný výkon a posun. Uvidíme, či to vydrží, aspoň kým človek dopije fľašu kryštálu. Tak ste to videli. 6 dojímavých príbehov o tom, že aj keď sa niektorí politici menia a niektorí nie, je to úplne jedno, lebo politika zostáva rovnaká. Preto nepočúvajte, čo vám politici hovoria pred voľbami, ale stále. Aj keď sú to väčšinou... Pokémoni neexistujú a slovenskí politici sú tiež často neuveriteľní, ale sú skutoční. Zmenu k lepšiemu by sme chceli všetci. Ale kto z vás sa chce zmeniť tiež? No vidíte. Inak z relevantných lídrov sme nespomenuli Borisa, lebo bol minule. A ani Šimečku, lebo ten je nový a zatiaľ vieme len toľko, že točí spoty pre banku. Pripojte sa k inováciám, ktorých stredobodom ste vy. Identifikujete sa len pohľadom alebo hlasom. Účet si otvoríte kedykoľvek a kdekoľvek. Kartu máte na počkanie a platíte pohodlne mobilom aj hodinkami. Pripojte sa s účtom pre Modrú planétu a získajte až 100 eur späť s platieb kartou.